Drahovský štadión v Prahe patril 9. mája našim motoristom. Na štarte sa zišli armádne celky 5 spriateľených štátov, aby vybojovali preteky víťazstva. Hneď v prvom kole došlo k niekoľkým nepríjemným pádom. I keď všetci mohli pokračovať v jazde, boli už pretekári opatrnejší. Veď umelá prekážková dráha bola nebezpečnejšia, ako sa na prvý pohľad zdalo. Od prvého až do posledného kola boli preteky zaujímavým súbojom našich a sovietských reprezentantov. Majster športu Karol Buchnar so štartovným číslom 3 bol stále sledovaný sovietským majstrom športu Borisom Ivánovom číslo 7. V závere obaja predbehli ostatných účastníkov o celé kolo. Zlatý veniec víťazstva si zaslúžene odnieslo družstvo Dukly Praha pred sovietskými jazdcami. Medzinárodný závod víťazstva spriateľených armád odštartovali na Strahove už po 7. raz. Jako každoročně ani letos tu nechyběly 10 000 diváků. Největší zájem se soustředil na dramatický boj terénních jezdců. Na umelej prekážkovej dráhe asi 1100 metrov dlhej bojovalo vo 2 rozjazdoch 8 štvorčlenných tímov. Obtížnost tratí je znásobena zákroty z pískovišti, vlnovkami, velbloudy a xylofony. 10 kol každého rozjezdu vyžaduje od závodníka velké zručnosti i mistrovství. V celkovej klasifikácii zvíťazilo československé družstvo v zložení Brabec, Klaudinger a Klimt.